Takže zdravím vás po hodně dlhom čase. Znova u Skywalk Evo. Pár dní dozadu som si konečne povedal, že by nebolo od veci spraviť nejaký ten mimo kamerový progres. Ako môžete vidieť, tak túto záhradku už mám vysadenú. Aspoň tu týchto pár blokov, čo tu mám. Mohol by sa mi rozširovať napríklad tam tým smerom alebo niečo, ale k tomu sa keď tak dostanem zase neskôr. Tiež pravdepodobne mimo kameru, lebo neviem, ako či to bude moc záživné natočenie. Predtým, než sa do niečoho pustíme dnes, by som si prešiel, že čo také sa stalo mimo kameru, ako som to hral. Basically, tuto môžete vidieť takú platformu, ak vidíte názov videa a thumbnail, tak pravdepodobne viete, čo tam plánujem robiť. Tuto som trošičku upravil schody, trochu ľahšie sa tu vidia ako predtým. A spravil som menšiu platformu, lebo som zistil, že tu je ešte nejaký iron, emeraldy a tak. To si keď tak vykopem potom ešte, ale zatiaľ to nechám tu. Keď sme od tých emeraldov, tak sa mi tu spavnul aj ten Wandering Trader, či jak sa to volá, čo chodí s lamami. Jedna mu tu bohužiaľ umrela, mi tu zostalo lano a dve kože, keď tak sa nám možno zíde. Čo také som ešte urobil? Trošku som, myslím, že robil s tými stromami niečo. Som si istý, ale mám taký dojem, že som tu niečo robil. Presúval som čestky aj s pecou a craftingom, dal som to sem do rohu, aby to nebolo takto v strede, proste nech tu mám viacej priestoru. Tam som robil nejaké menšie zmeny na tom ostrove, že aby som mohol ľahšie po ňom chodiť, ale ten zatiaľ nás moc nezaujíma, tam nič také není momentálne, čo by sme mohli využiť. Aby som sa vybral sem pomaly, lebo sa začne stmievať a to nechcú. Budem stávať dohora a to keď sa mi tu spavne nejaký skeleton alebo čo a šutne mater dole, tak to nebude moc dobré. Myslím, že musíme ísť 26 blokov do výšky, ak dobre viem. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 7, 10, 3, 11, 13, 12, 16, 14, 15, 19, 20, 18, 17, 22, 24, 21, 23, 25, 26. Teraz neviem, že či mám stávať ako keby ešte jeden blok vyššie, alebo už môžem stávať takto. Každopádne ja to asi risknem, ak nie, tak to budem musieť potom asi posunúť o ten jeden blok, ale tak hádam, že dúfam, respektíve, že to bude mať správne. Teraz neviem, či mi to bude sedieť tak úplne symetricky s tou platformou dole, lebo ja som ju dal na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. My tie 4 bloky možno nebudú tak pekne do stredu sedieť, ale to nevadí. Ide nám teraz o funkčnosť, nie ani tak o to, že ako to bude aj esteticky vyzerať. Myslím, že teraz musím dať 7 blokov do každej strany, ak sa nemýlim. Jedna vec, čo by som mohol spraviť asi je pustiť si túto taký strik vody do dola. Keď náhodou, tak aspoň bude mať nejakú šancu sa savenúť. Teraz do ďalšej strany a dávať si pozor, aby sa mi na tej nespavnovalo niečo. Nechám tu asi torčky, lebo fakt sa bojím, že sa mi tu niečo spavne. Nechcem to riskovať. Ja by som si mohol asi otestovať, že či to je fakt 7 blokov na tú vodu, kým ako to tu robím na každú stranu, že? No a ešte predtým, asi pravdepodobne, by som si zišiel dole a počkal, kým prejde noc. Lebo, áno, presne toto. Presne aj kvôli tomu si stávam ten grinder. Dúfam, že sa tam budú spavnovať pavúky. Z nich budem potrebovať stringy na vonu. Ty čo tu robíš, ty postih? Stringy na vonu, aby som si mohol robiť postier. Mohol potom spať a nemusel kúse tu týchto oných trpieť každú noc. Lebo fakt to je otravné už, akože ich tu musieť kúse prežívať. Prečo ich vôbec pridali? Konečne nám prešla noc, ja myslím, že by sa mal ísť asi čím najskôr tam k tomu, lebo tie dni v Minecrafte fakt idú strašne moc rýchlo niekedy. By the way, ešte môžete si všimnúť, že už tu mám celkom hodne sliepok, som tam hádzal vajíčka a mal som celkom dosť dobré šťastie s väčšinou, tak tie som ich pár aj semiačkami rozmnožil, lebo však why not. Ale toto tu rozmýšľam, že by som to rozšíril možno ešte tú platformu o ten blok, lebo trošku ma irituje, že to je také posunuté do boku teraz, akože oni budú. Neviem, mali by sme najprv dokončiť asi tú funkčnú stránku a potom riešiť estetiku. Keď myslím, že u mob grinderu to môže byť trošku riskantné, keď mi tu budú padať popri tom chalani. Inšpiroval som sa tak trochu Jellym, by the way, ktorý sa neviem kým inšpiroval, on to tam už nehovoril. Ale v podstate to je taký v úvodzovkách design grindera, ktorý sa všeobecne používa, takže není to nič také, že za čo by sa malo dávať akože strašné copyrighty niekomu. Ono inak asi to bude musieť urobiť aj strechu na to, že? Aby proste sa mohli spavnovať aj cez deň, lebo pokiaľ viem, tak Jelly to robil tak, že on tú strechu nemal. Potom myslím, že oni sa budú môcť spavnovať asi iba v noci, nie? OK.
Dobre, máme to vyplnené krásne. Teraz by som pekne ohraničil asi tu tie bloky, odkiaľ by mala ísť tá voda. By the way, inak ak vyzerám nejak unavene alebo niečo, tak momentálne je 5.35. Neviem, ako to tam vidíte. A ja som od včera, asi od nejakej 12. možno nespal, takže položím tu radšej torčku. Teraz keď pustím tú vodu, tak pôjde pokiaľ. Ona bude tiec ešte, takže to musí ísť ďalej. Teraz mi tu pekne zastaví. OK, tu si urobím nekonečný zdroj. Nech môžem potom doplniť aj hento a nemusím chodiť hore dole s tou vodou. Ale už mi došli šutre skoro, ja budem musieť ísť normálne nakopať zase nejaké ďalšie kamene. To som si myslel, že mi akože bude bohato stačiť, ale očividne ani zďaleka. Toto som tu v podstate nejakým spôsobom vyplnil, no budem potrebovať o mnoho viacej kameňa, takže asi pravdepodobne pôjdem nejaký naťažiť a myslím, že sa uvidíme až potom. Nakopal som tu teda nejaký ten šúter, nie síce zrovna kvantum, ale myslím, že ako dostatok na to, aby sme aspoň hento vedeli dokončiť. Dúfam, že sa tam niečo nespavnulo ešte, lebo ako ak tam budem teraz liesť a niečo ma tam prekvapí a zhodí ma odtiaľ. V horšom prípade ešte zabije, tak ako nebem zrovna moc nadšený, hej. Nemuselo by pršať. Nepáči sa mi atmosféra, keď prší. Keď sme u tej atmosféry, tak by ma malo byť teraz aj lepšie vidno. Predtým som mal nejakú chvíľu na druhom monitore niečo iné, ako som mal predtým, tak ma to mohlo inak osvetliť. Jasné, že ja som si to tu zacpal tým craftingom, no ja som skvelý, akože. Uf, no, okej. Okay. Ešte ako keď som spomínal tú atmosféru, tak aj mňa teraz asi trošku inak vidno. Mal som predtým chvíľu niečo iné na druhom monitore. Nemám tu štúdiové osvetlenie alebo tak, takže musím si poradiť s tým, čo mám. Dúfam, že mi to vyjde. Neviem, či mi to vyjde popravde, keď sa tak na to kúkam, aby som ešte nemusel ísť naťažiť nejaký navyše. Ešte tu potrebujem pridať sem blok. Neviem, prečo som tu dal slep, keď som povedal, že tam potrebujem pridať blok. A potom tam na tom ďalej už bude tam ten rámik, čo pôjde okolo. Už teraz som minul dobrú polovicu staku a to tu robím len prvú vrstvu na prvom štvorci. Takže ešte budem musieť ísť určite naťažiť nejaký ten kobol. Takto nejak to basicový musí vyzerať teraz v každom z týchto štyroch rohov. Takže akože... No, mám ešte čo robiť. Medzi tým ešte taká poznámka, ktorú som chcel spomenúť už počas točenia. Môžete si všimnúť, že z hodou okolností mám na sebe presne to isté tričko, ktoré som mal v prvej epizóde. Nebolo to nejak plánované alebo niečo, ale chcel som to spomenúť. Nejak som to vynechal. Tak... To tu doplňam aspoň takto. Pomaly, ale isto sa mi rozpije krompáč. Už to bude, už to cítim. Nejakú chvíľu to trvalo, ale myslím, že toto už by mohol byť dostatok kameňa na dokončenie tej veci. One debt to society later. Nemyslíš vážne. 1, 2, 3. Hej, hotové, vyplnené. Pohode. 5 blokov, plus ešte jedno celé je po schodie. A to som si fakt myslel, že mám toho kobu dostatočne. Očividne nie. Dúfam, že tam idem posledný krát teraz. A snáď to bude fungovať potom, akože hej. Za tie problémy, čo mi to spôsobuje, by akože mohlo, lebo dúfam, že to nerobím nadarmo, hej. Nie, že prídem na to, že no, to ani nebolo treba robiť vlastne. Sme inak tak u toho, tak idú emeraldy vlastne vykopať... Nejdu, už vidím, ako doho ich kopem, takže ich nechám zatiaľ tam. Nechcem minieť ešte ten iron na diamant... Iron na diamantový... Čo? Nechcem minieť ešte ten iron na krompáč, lebo neviem, či ho nebudem potrebovať náhodou na niečo iné. Tu sú nejaké custom recepty a tak. Si to najprv naštudujem radšej, potom už v ďalšom parte uvidíme, už keď tak ten krompáč možno bude mať aj hotový. V ďalšom parte by som už určite chcel ísť do nedru. Potom uvidíme, že čo nájdeme tam a podľa toho budeme sa akože koordinovať, že čo ďalej. Potom nám ešte zostáva po nedri tá custom dimenzia a end. OK, doťažil som celý krompáč, ktorý som mal u seba. To by mi už háda mohlo stačiť. Mám už toho koblu celkom dosť. Tretíkrát už som sa vracal po koblu. Hádam, že už nebudem musieť znova. A už počujem tam pavúka. On by na mňa nemal útočiť, keď je deň. Ale ja ho aj tak zbijem, lebo potrebujem tvoj string, chlapec. A on mi hodil pavúče. No wow. Sa mi teda veľmi zíde, akože hej. Potom možno ešte mimo kameru by som urobil na to strechu, že aby sa proste spavnovali stále. Takýmto spôsobom mám taký dojem, že sa budú spavnovať asi iba v noci, lebo takto tu bude svietiť v podstate stále slnko. To si ešte doriešime. No čo som sa kúkal u Jellyho, tak jemu to fungovalo aj bez strechy, takže minimálne nejakým spôsobom by to fungovať malo. Nesmiem potom zabudnúť toto tu rozkopať, nech tá voda sa aj tuto roztečie. Torčka keď aj spadne náhodou, tak to sa nezložím, takže torček mám dosť. Dreva mám taktiež dosť, takže ako čárkov si môžem urobiť koľko chcem.
z toho zároveň si potom spraví torčky, to není až taký problém. Dobre, teraz ako myslím, že by to nemalo triggernúť žiadne one, že sa tu zrazu niečo spavne. By som sa chcel uistiť, že som zobral všetky torčky odtiaľto. Nech tu nemusím potom zase liesť kvôli tomu. Kým svieti ešte slnko, keď sa zotmie, tak potom to už bude trochu horšie. Dúfam, že to mám aj z tejto strany dobre urobené. Aj, to sa mi nepáči. Je to tu dosť tak nasedláka teraz, ale proste posunul som to a zrazu to tieklo oblok menej. Oh no, nie, neber ma dole. Neber ma dole, ja potrebujem skopať ešte tento tu stĺp so mnou. Teraz rýchlo dole, kým ma niečo stihne zaútočiť, len aby som neskopal, aby som sa neskopal až preč. Oh no! Nice! Očividne to funguje. Oh! Nice, je, yeah, ok, funguje to, len tu je fantóm. A ten pavúk sa tam drží, to je skemer. Ešte nejaké bugfixy tam budem musieť porobiť. Ale očividne to nejakým spôsobom funguje. Už tu máme nejaký ten string, takže ako do ďalšej epizódky si ho hádam, nazbieram dostatok, aby som si mohol spraviť posteľ a konečne sa vyspať cez noc a nemusel tu čakať, kým prejde. A bojovať tu kuse s týmito fantomami škaredými. Kúkam, že kým som hento dorobil, tak mi tu stihlo už aj celkom dosť obilia naraz. Chlebíku budeme mať hodne. Tam vidím stát zombíka. Chaos tam je, ale budem to musieť ešte trošku asi poladiť, lebo neviem, že či to funguje zrovna 100% ako by malo. Ale máme aspoň základ. Basically skoro celú vec, až na nejaké nedostatky, ktoré už doladím. Celkom úspešná práca za nami. Neviem, akože na aké dlhé video mi to vyjde, ale točím to celkom dlho. Toľko asi na dnes. Mohol by si ako dojsť sem, nech ťa môžem vyrúbať, díky. Toľko teda odo mňa na dnes, nebudem vás tu viacej zdržovať. Užite si zbytok dňa a arrivederci. Takže to by bolo na dnes všetko, určite by som ocenil nejaký ten like, prípadne odber, ak sa ti video páčilo a v neposlednom rade aj to, ak dáš šancu ešte niečomu tu na endscreene. Každopádne, užij si zbytok dňa a arrivederci.